vo mne namiešali elixír lásky. Zrejme sme im dali láskový jed. Čože? Kedysi dávno ho nechal jeden princ namiešať pre princeznu, ktorá sa mu veľmi páčila. Mal to byť elixír lásky, ale skončilo sa to veľmi zle. Prečo sa to skončilo veľmi zle? To tam nie je? Nož, píše sa tu o nejakom drakovi a páde kráľovstva, prepuknutí chaosu. Tu je to! Princ a princezna boli do seba tak neskutočne pobláznení, že zabudali na svoje kráľovské povinnosti. Super! Nielen, že sme z Big Maca a slečnej Cherry urobili párek diabotajúcich hlupákov, ale možno sme ohrozili aj celý Ponyville. No tak Applebloom, slečna Cherry a Big Mac nemajú kráľovské povinnosti. Kráľovské nie, ale majú svoje povinnosti. Ak to nenapravíme, tak slečne Cherry nebude môcť učiť a Big Mac nebude schopný oberať jablka. A my sa nenazdáme. Podnikmi, ktoré nebudú mať jablka, čo by vložili dolu. Bude tu chaos! Tak pratieť! Prečo si mi to nepovedala skôr? Nevšimla si si, že som prepadla panike? Ak dosiahneme, aby slečna Cherry hodinu nepozerala Big Macovi do očí, prelomíme ich milostnú kliatbu. Jednu hodinu? Ha, nemôže byť nič ľahšie. Najprv si odpí ty, cukrič. Nie, až po tebe, bombónik môj. Nie, ty prvý chrústik. Nie, ty húsenička. Som sa romantiku, ale toto trvá už celé hodiny. Neviete, čo s nimi je? Veru nie. Ak sú do seba takí zalúbení, čo skoro bude svadba, dostaneme objednávky na občerstvenie. Hej, svadba, to je ono. Slečna Cherry a Big Mac by sa mali vzľať. Ako ich chceš pomocou svady udržať od seba? Nechápeš? Žiadna svadba nebude. Budú sa na ňu iba pripravovať. Daj si ty môj keksíček chrumkavý. Prvá ty, tortička moja vyzdobená. Zdravím, slečna Cherry, ako sa máte? Našla som svojho vyvoleného. A ja som našiel svoju vyvolenú. Áno, všimli sme si. Páni, vy dvaja ste takí zalúbení, že by som sa nečudovala, keby ste začali chystať svadbu. Svadbu? Presne tak, vašu svadbu. Našu svadbu? Samozrejme, ak sa chcete vziať, musíš vybrať krásny diamantový prsten bez hlúpe. Čokoládovú vanilkovú tortičku. Hej! Krustík! Nemali by ste si nechať ušiť svadobné šaty? Také, v ktorých by ste sa páčili svojmu rozienkovo-jablkovému koláčiku? Ubeži! Musíme ich udržať od seba. Ja zamestnám slečnu Cherry, aby sa bol tebe peká. Veľmi ľahko. O hodinu, keď bude po všetkom, sa stretneme v klubovni.